Je 1. aprílový deň, vitajte pri správach. Dnes ráno okolo 8:30 na ulici Branka Radičeviča v Starej Pazove sa stala dopravná nehoda, pri ktorej sa zrazili dve autá a jedna osoba bola zranená. Jedno auto narazilo do druhého a to vrazilo do murovanej ohrady pri dome číslo 28. Podľa zatiaľ neoficiálnych informácií, šofér auta Seat chcel vyparkovať spred domu a v tom momente do neho vrazilo auto značky Renault Megane, ktoré išlo po hlavnej ceste. Pri náraze bola ťažšie zranená žena, ktorá sedela v Seate na mieste spolujazdca vedľa šoféra a bola rýchlou zdravotnou službou prevezená do nemocnice. Ostatní účastníci nehody zranení našťastie neboli. Na oboch autách vznikla väčšia materiálna škoda. Príslušníci polície urobili dôkladnú obhliadku a vec zobrali na bližšie prešetrenie. Prezident Alexander Vučić dnes navštívil stavebné práce na úseku diaľnice Miloš Veľký, vedúcej od Preliny do Požegy. Pri tejto príležitosti si obzrel práce na tuneli Las, ktorý má byť dlhý takmer 3 kilometre. V rozhovore s generálnym riaditeľom čínskej spoločnosti, ktorá vykonáva tieto práce, bolo uvedené, že úsek diaľnice Prelina-Požega bude skončený najneskôr do 7. januára. Vučić dodal, že po výstavbe tohto úseku stavba bude pokračovať a smerovať k Užiciam. Výbor pre financie, republikový rozpočet a kontrolu verejných prostriedkov zhromaždenia Srbska akceptoval návrh na zmenu zákona o sčítaní obyvateľstva. V ňom sa píše, že sčítanie bolo odročené najprv na október tohto roku, ale ponovom je už rozhodnuté, že pre aktuálnu epidemickú situáciu bude prebiehať až o rok v októbri. Členovia tohto výboru komentovali, že priebeh sčítania obyvateľov Srbska by nebol teraz bezpečný, pretože by sa mohlo zvýšiť šírenie vírusu. Do budúcna treba uvažovať aj o elektronickom sčítaní, tak ako to prebiehalo v týchto dňoch aj na Slovensku. Slovenská prezidentka Zuzana Čaputová pred pár dňami prijala demisiu premiéra Igora Matoviča a dnes na post nového premiéra vymenovala Eduarda Hegera. Podľa médií týmto činom je položená bodka za mesačnou politickou krízou na Slovensku, ktorú vyvolal nákup vakcíny Sputnik V. Štátny tajomník ministerstva zdravotníctva Mirsa Derlek pre RTS povedal, že okrem 11 už existujúcich miest, kde môžu prísť ľudia na očkovanie aj bez toho, aby sa vopred prihlásili cez stránku e-úprava, od utorka sa otvoria aj ďalšie takéto miesta, kde je možné dať sa zaočkovať bez prihlásenia, a to až v 50 mestách v Srbsku. Minister apeluje na občanov, aby sa rozhodli pre vakcínu, lebo len rýchle a masové očkovanie je východiskom z tejto situácie. Na dnešnom 7. zasadnutí zhromaždenia obce Stará Pazova lokálni poslanci prebrali správy o činnosti a finančné správy Národnej knižnice Dositeja Obradoviťa, Strediska kultúry a miestneho spoločenstva Belegiš. Najviac pozornosti venovali návrhu o rozhodnutí o miestnych spoločenstvách, pri ktorom poslanecká skupina udružení predložila dva pozmeňujúce a doplňujúce návrhy, no tie neboli schválené a návrh o rozhodnutí o miestnych spoločenstvách bol väčšinou hlasov prijatý. Prijatý bol aj plán detailnej regulácie multifunkčnej pracovnej zóny Sever v Starej Pazove. Odsúhlasené boli aj ďalšie návrhy a zmeny uvedené v rokovacom programe. Na zasadnutí bol prítomný aj predseda obce Stará Pazova Ďorže Radinovič. Podľa najnovších údajov v Srbsku bolo za posledný deň testovaných 16 693 ľudí, z nich 4810 malo pozitívne výsledky. V Starej Pazove za posledný deň 66 novonakazených a aktuálne je v našej obci 789 aktívnych pacientov. Lekári upozorňujú, že klinické obrazy pacientov sú často ťažšie a že je potrebné nielen dodržovať hygienu a odstup, ale je potrebné aj sa zaočkovať. Dnes je tzv. Zelený štvrtok. Pazovčania Slováci oslavujú veľkonočné sviatky a ako tomu bolo dnes, tak aj v najbližších dňoch sa budú v evanjelickom chráme Božom konať služby Božie. Kedy, v akých časoch, to nám priblíži pán farár Igor Feldy. Na Veľký piatok treba si priniesť pašie,
čítanie o utrpení pána Ježiša Krista spolu s pesničkami služby Božie budú o 9. hodine, teda Veľký piatok o 9. hodine. Biela sobota, služby Božie o 6. večer, teda 18. hodine. A prvá slávnosť veľkonočná, chceli by sme mať aj program slávnostnejšie, to budú slávnostné služby Božie v nedeľu o 10. hodine a druhá slávnosť veľkonočná pondelok o 10. hodine taktiež. V 25. kole Srbskej ligy skupina Vojvodina Dunaj na svojom teréne prehral s Hajdukom 1912 z kuli s výsledkom 1-2. Jednota ako hosť v Zreňanine remizovala 0-0 s mužstvom Radničky a Omladinac v Sekulách rovnako remizoval 0-0 s futbalistami Borca. V tabuľke Omladinac je teraz na 9. mieste, Jednota 14. a Dunaj 18. Piatok z rána slabý dážď, no do obeda by malo prestať pršať a ďalej počas dňa bude už len oblačno s krátkými slnečnými intervalmi. Hodnoty na teplomery od 8 do 20 stupňov, mierny vietor bude fúkať prevažne zo severozápadu. Počas víkendu mierne ochladenie. A ešte pohľad do vojvodinského kalendára. Pri dnešnom dátume je uvedené meno Hugo, zajtra Šťastka. Na dnes to bolo z našej strany všetko. Príjemný zvyšok dňa.